Dosť rokov sa Slovensko zamýšľa nad tým, že či naozaj na Slovensku je tých 150 poslancov veľa alebo málo. My sme si zaumienili, že keďže táto téma rezonuje už dlhé roky, že budeme sa zaoberať číslom 100, čo si myslím, že pre Slovensko je 100 poslancov ako zástupcov ľudu v Národnej rade úplne postačujúcich. Keď to porovnáme s inými regiónmi, alebo konkrétne s Čínou, tak my oproti Číne sme premnožení, čo sa týka parlamentu a poslancov, a je to zbytočné. Slovensko má jeden veľký problém, nevieme sa koľkokrát dohodnúť dvaja medzi sebou, je to ešte dať dokopy 150 poslancových hlasov za hlasovanie, aj keď sa jedná o nejaké národné otázky alebo dôležité pálčivé témy. Takže za mňa áno. A za našu stranu Srdce, vlastníci a dôchodcovia určite áno, že 100 poslancov stačí na Slovensku.